Ahojte, volám sa Andrej a v tomto mojom videoblogu by som sa chcel poďakovať ľuďom, ktorí ma sledujú a odoberajú na YouTube. Aj keď som trocha smutný a sklamaný, keď mi píšu všelijakí ľudia komentáre, že ma finančne podporia, alebo aj stránky, ako bola napríklad spojená škola Nivici, jak sa to volalo, kde mi poslú 500 eur za spoluprácu, alebo chlapi, ktorý má stránku, kde sú meliškové hlásky, to som tiež natáčal a hovoril, že by mi poslal nejaké eura a nikto mi nič neposlal, tak si zo mňa robia srandu, aby som vlastne im urobil nejaké videá alebo video na YouTube. A oni z toho majú niečo, ale ja z týchto videí nemám nič. A za chvíľu budem mať aj narodeniny 24. júna, to je vo štvrtok. A nemôžem ani žiadnu oslavu ísť s kamošmi alebo na pivo so známymi, keďže nemám peniaze. A asi budem aj musieť robiť, aj keď ani z tej roboty nemám nič, keďže mám samé dlhy. A už nám došlo aj od exekútora vlastne, čo sa týka zdravotná poisťovna. Aj na najomnom máme dlhy nejaké. Mali by sa robiť aj schodiska v našom paneláku 3. Ale volal nám zatiaľ len domovník z vedľajšieho vchodu. Ale z tej haue, z toho oného sa nám neozvala tá pani, keďže vie asi, aký máme dlh na nájomnom, tak neviem, jak to dopadne s tými schodami. Teraz som písal dve ponuky do nového divadla, čo tam majú rozbitý travertinový obklad, ešte na ondrejský cintorín a taký pomník pyramídu, tak neviem. Čo a ako, aj keď ja z tohoto nič nemám, z takýchto brigád a tak. Ani kredit si nemôžem dobiť za 10 eur. Prepadne mi aj karta na T-Mobile, je to fakt ťažké, keďže sa mi nič nedarí. Ale aj tak čo narobím v týchto ťažkých chvíľach. Aj koronavírus a všetko okolo toho, samé problémy. V súčasťach sa mi nedarí nič vyhrať. Teraz jedna stránka mi slúbila tiež, že by mi poslala funkčný med, len ten stojí skoro 112 eur. Funkčný vlastne z animovaného seriálu, ktorý sa volá Bleach. Teraz som natáčal vlastne tú stránku, ten ESOP a nejaké meče z tohto seriálu, tak kto chce si môže pozrieť. A tri videá som už pridal, čo som našiel na CD-čku starom, nejakého Egyptána, alebo čo to bola, niečo z hry, nejaký trailer. A ešte nejaké videá, čo mám respirátor s takou dezinfekciou gelovou a nejaký videoblog a také blbosti, no. A teraz chcem pridať ten e-shop Fantasy Store a ešte tieto takéto videoblogy. Ešte jeden chcem, teraz mám vlastne, som mal nákrčník, čo mi tiež poslali zadarmo zo stránky, ktorá sa volá Zálesak. Tie za video reklamné, čo sa týka ich e-shopu. A ešte natočím jedno video v takom pracovnom respirátore. Tak vám teda ďakujem a kto by ma chcel nejak podporiť alebo mi poslať nejaký darček na narodeniny, tak nech sa mi ozve. Ale najviac by ma potešilo nejaké eura, peniaze. 50 alebo 100 eur, ale pochybujem. Keďže je to ťažké teraz finančné a s peniazmi, keďže rušia banky a podobne. Tak sa držte a majte sa pekne. Ahojte, čaute.